Na technickej výchove sme sa rozhodli urobiť pítka pre vtáky a hmyz. Z dreva, z kovu a z keramiky. Na ich opracovanie chceme použiť šmirgel a lak. Pri klimatickej zmene sme sa rozhodli urobiť pítka pre vtáky a hmyz. Tieto pítka sme zvolili pre včielky samotárky, lebo sme do nich dali kamienky, aby sa neutopili. Včielky samotárky trpia, keď je leto, lebo nemajú vodu a musíme im ju dať a trpia, lebo sú smedné. Takže nachádzame sa vo ovocnom sade. Tuto mám keramickú pytko, v nej dáme vodu a môže to ako slúžiť na vodu pre vtákov a je to veľmi pekné do prírody. Tým návštevníkom našom školskom areáli je Ježko, ktorý obýva pod našim stromom, a vlastne dali sme mu tú pítko, naliali sme tam vodu a čakáme už len na leto, keď príde. Tento projekt sme sa rozhodli uskutočniť preto, lebo si uvedomujeme, že klimatické zmeny neprospievajú vtákom a iným živočíchom v našom školskom areáli. Preto sme sa rozhodli urobiť pítka.